pondelok ráno vyrazili hliadky dopravnej polície do ulic Popradu, aby si pripomenuli Svetový týždeň bezpečnosti na cestách. Podujatie malo predovšetkým preventívny charakter a preto si na pomoc prizvali aj školákov. Podujatie dopravnej polície motoristi dobre poznajú, a to pod názvom Jablko Citron. Princíp je jednoduchý. Našou úlohou je najmä odovzdať dobrým vodičom jablka a zlým vodičom citróny. Každý ešte dostane vlastne nejaký obrazok za nejaké povzbudenie pri tej ďalšej jazde, aby si už dával väčší pozor. Tak pochodil som úspešne, dostal som od školákov nákres s policajtkou a s križovatkou a úžasné jablko. Zdravé. Veľmi sa mi to páči, lebo dostal som odmenu za to, že som bol vzorný vodič. Kontrola prebehla v poriadku, takže teším sa a je to fajn akcia. Na čo sa pýtali policajti, čo kontrolovali? Kontrolovali alkohol a technickú stránku vlastne vozidla. Zatiaľ máme iba samé jablka, citróny, zatiaľ ani jeden. No takže za chvíľu nám dojdú jablčka, tak budeme musieť asi odozdávať už aj nejaké tie citróny. Cieľom podujatia je preventívne pôsobiť na motoristov a účastníkov cestnej premávky. Podľa OSN ročne zahynie na cestách 100 000 ľudí. Z toho chodci a cyklisti tvoria 30 až 50%. Preto sú to práve deti, ktoré v tento deň dohovárajú motoristom. Ja dáme jablčko za to, že dávate pozor pri jazde na svojom vozidle. Ďakujem, sa deti budú tešiť. Význam vidíme v tom, že vodiči si možno skôr uvedomia porušenie svojich zlyhaní, čo sa týka pravidel cestnej premávky. Ak im je to okrem policajta dohovorené aj žiakom, čiže účastníkov, ktorí sú najzraniteľnejší. Ja sa snažím dodržiavať naozaj tie pravidlá cestnej premávky, tak ako sa má. Určite je to lepšie, takouto formou to rieši ako nejakou pokutou. Dobre, v poriadku. Za volantom sa nepije. Kým na sídlisku sa rozdávali len jablká príkladným vodičom, potom ako sa školská hliadka presunula bližšie k hlavnej ceste, išli na dračku skôr citróny. Na tomto mieste vlastne sme začali merať rýchlosť a už sa začali dávať aj citróny. Za prekročenie rýchlosti vám dávame citrón. A taktiež vás prosíme, aby ste si pri ďalšej jazde dávali pozor, aby ste neohrozovali nás, deti. Zatiaľ sme mali 4 vodičov, ktorým sme dali citróny. Citróny sa však rozdávali len v prípade miernejších prehreškov. Alkohol za volantom či prekročenie stanovenej rýchlosti sa nezaobišlo bez pokuty. Svetový týždeň bezpečnosti na cestách potrvá do piatku.